prečo? Zastaviť sa, inšpirovať sa, spoznať osobnosti, oddychnúť si, nakopnúť sa. Umenie sa zastaviť je dnes alfou omegou digitálnej doby. A keď toto zastavenie využijete na inšpiráciu so skvelými osobnostiami, nie len, že si oddychnete, ale vás to ešte aj nakopne. Je na koho sa tešiť. Peter Krištofovič je váženou slovenskou osobnosťou nielen vo finančníctve, ale aj v oblasti osobnostného rozvoja. Vystupovali sme spolu na rovnakej konferencii a počúvať Petrové skúsenosti je naozaj zážitok. Druhý, na koho sa teším, je Peter Sasin, s ktorým som sa mimo pracovne párkrát stretol mimo pódium. A poviem vám, že kade chodím, tade počúvam skvelé referencie na Petra Sasina. Je to charizmatický chlapík, a mimochodom, stačí si prečítať jeho knihu a bude vám jasné, že vám má v Prahe čo dať. No a Randy Gage, treba komentár? Jeho biznisové výsledky spojené s tou zrelosťou, ako ich dokáže podávať na pódiu a celosvetové úspechy Randyho, tie hovoria za všetko. Priznám sa vám, že byť na pódiu s touto partičkou, to si užijem. Prvý veľký zlom som zaznamenal, keď som absolvoval pár seminárov s Čestmírom Damerom. Čestík môj, zdravím ťa tam hore. Česťo ma vždy učil, že samotné pomenovanie problému ten problém nikdy nevyrieši, ba naopak ho upevní. Táto jedna myšlienka ma sprevádzala už dlhé roky a veľa vecí mi pomohla vyriešiť. Potom, kto ma silne oslovil, bol Tony Robbins. Odnesol som si myšlienku emotion comes from motion. Vo voľnom preklade emócie sú vytvárané pohybom. Čím viac sa hýbeš, tým viac žiješ. Poznáte tých 23-ročných dôchodcov? Takí, čo si sadnú a čo mám robiť? A na druhú stranu poznáte tých 75-ročných puberťákov? Tých detkov s lišiackými očami, ktorých čítate, kde čo vyviesť, a tie babky žiletky, ktoré behajú po dedine a kričia pri hokeji. Viete čo? Táto jednoduchá myšlienka ma stála $2200 na Tonyho seminári a tie peniaze sa mi už dávno vrátili. Zúčastňujem sa často aj rôznych ďalších konferencií, nielen ako speaker. A je dôležité si uvedomiť, že nejde o kvantitu konferencií a kvantitu vedomostí, ale o použité vedomosti. To mi pripomína, že na jednej mojej konferencii sa postavil Juraj Málik, jeden z majiteľov holdingu Poradcu podnikateľa, a povedal s anglickým humorom úžasnú vetu. Pán Urbanec, ja už viem, prečo ste takí úspešní. Vy už ste bol toľkokrát na svojich akciách, že vy ste vlastne vyškolil samého seba. Ľudia v hale sa vtedy zasmiali, ale bolo to milé a zároveň je v tom hlboká pravda. Pre mňa osobne sú to 4 body. Byť zdravý a silný, fyzicky i duševne. Za druhé, robiť to, čo ma baví. Mať zmysluplnú prácu, ktorá ma naplňuje a zároveň obohacuje životy iných. Za tretie, byť finančne nezávislý. Mať zdroje, ktoré mi umožňujú žiť život podľa svojich predstav a zároveň na tom nebyť závislý. No a za štvrté, čerešnička na torte je mať nádherné vzťahy okolo seba. Rodina, priatelia, pracovný tím, obchodní partneri, ľudia na mojich seminároch. Životný víťaz, byť silný a zdravý, robiť to, čo ma baví, byť finančne nezávislý a mať nádherné vzťahy. Vždy, keď toto si uvedomím, tak mi behám raz po chrbte. Skvelá partia na pódiu a mimochodom, už teraz si kupujte miestenky na vlak do Prahy, pretože mám pre vás taký aha moment, že si sadnete na zadok. Teším sa na vás.